What's up ľudia, vítam vás u dnešného videa a dneska to bude z novej série a to z unboxingu topánok. Dneska tu máme Calvin Kleiny, ktoré sú podľa mňa asi jedny z najlepších topánok, ktoré som kedy nosil. Už len z toho dôvodu, že majú zaniknutý jazyk, tým pádom majú tam takú gumu, ktorá obopína vlastne vám nohu. Samozrejme, pozrite na ten pekný dizajn v prostriedku, ako wow, ty kokos! A samozrejme, Calvin Klein loga nesmú chýbať, tu na tom zaniknutom jazyku je stále. A samozrejme, Calvin Klein. Vo vnútri je taká prispôsobivá pena, ktorá sa neskutočne pohodlno nosí. Ja prvýkrát, keď som si ich dal na nohu, ja som vedel, že to budú úžasné topánky a aj sú. A prosto, čo vám viac povedať? Tie topánky sú v zmesi takej zaujímavej hnedej a sivej, alebo neviem, že či sa toto dá úplne nazvať sivou farbou, ale prosto ten dizajn a prevedenie, samozrejme, je to, neviem, že či je reálna koža alebo umelá, ale podľa dotyku možno aj reálna, neviem, poradte mi v komentároch, keď sa niekto zaoberáte viac topánkami, ale ako ja nemám im vytknúť vôbec nič. Dizajnom sú 8 až 9 z 10, prosto mne sa mega páčia, taktiež pohodlnosťou a prevedením materiálov sú taktiež veľmi vysoko u mňa radené a ani neviem, čo by som im také mohol vytknúť, keďže toto sú reálne, že dokonalé topánky pre každého jedného človeka, samozrejme aj za tú trošku vyššiu cenovú kategóriu, ktorá by mala byť okolo tých 120 až 150 eur, ale si myslím, že stále za to stoja, keďže povedzme si, kto ako nosí nejaké tie bežné topánky od Reeboku, Adidasu a podobne, tak keď si prvýkrát dá toto na nohy, tak je prosto z toho, že wow, lebo toto je naozaj dobrá značka. Čo sa týka aj pohodlnosti, čo sa týka aj celkového dojmu, prosto v tomto by ste sa nebali ísť prosto nikde. Je to veľmi príjemné, samozrejme podrážka je konštruovaná skôr do mesta, takže žiadne také, že turistika, ale na tieto tu účely podľa mňa slúži veľmi dobre. Takže ja neviem, čo by som vám ešte ďalšie niečo o tom povedal, takže ak sa vám toto dnešné hodnotenie topánok páčilo, určite budem rád, keď zanecháte nejaký ten like, prípadne odber a my sa uvidíme u ďalšieho videjka. Takže zatiaľ sa majte a čaute.